Máte dieťa na základnej, prípadne strednej škole, mení správanie, nosí zlé známky, je uzavreté, prípadne zavreté v izbe, užíva žuvací tabak, prípadne energetiaky, vejpky alebo alkohol. Ako dlho to trvá? Mesiac, 2, pol roka, rok? A čo keď to bude trvať ďalší rok? A tento stav sa bude zhoršovať? A čo ste s tým skúšali robiť? Chceli ste nájsť nejaké riešenie? Oslovili ste nejakého psychologa, prípadne nejakého kamaráta alebo nejakého odborníka? A nič nefungovalo. Ale existuje nádej. Vysielam naživo každú stredu a nedeľu o 18:00 pre tých rodičov, ktorí chcú pochopiť dnešný detský svet, chcú vedieť pravdu, čo sa vlastne deje v spoločnosti, prečo dnes toľko mladých ľudí užíva nejaké produkty a menia správanie, majú zlé známky, nemajú chuť, nemajú motiváciu. Ak vám záleží na výchove vašich detí a na budúcnosti vašich detí, tak nad týmto videom alebo niekde v komente vám zdieľam registračný link, cez ktorý sa registrujte, nechajte im vašu e-mailovú adresu a ja vám pošlem v stredu aj v nedeľu, v ten deň. Link vysielanie začína 18:00, tak teším sa na vás.